Proč tě tenkrát pálil stud, chtěl si prachy na mejdan. Byl to hloupej špás, když si v noci vyšel ven, snad se trochu dřel. Už natáčame? Ahojte všetci. Práve sa chystám na mikulášsky koncert Martina Haricha a Muzitanyho. Dúfam, že sa všetci vidíme. Práve odchádzam do Polusu, tak sa majte pekne a vidíme sa. Chcete vedieť hrať Mareka Masaryka lepšie ako mňa? Tak všetci do Polusu. Ešte raz pozývam všetkých do Polusu na mikulášsky koncert Martina Haricha a Muzitanyho. Bude sa konať 6.12.2012 o 17. hodine. Ešte raz Polo City Center v Bratislave na Bajnorskej ulici. Na všetkých sa veľmi tešíme. Bude to veľká sranda a dúfam, že sa stretneme v čo najväčšom počte a prídeme ukázať Martinovi, aký sme veľký fanklub a prídeme ich všetkých podporiť. Majte sa. Ježišmaria, už točíme? Ahojte, práve sa chystám na mikulášsky koncert Martina Haricha a Muzitanyho do Polusu. Práve sa chystám na koncert Martina Haricha a Muzitanyho do Polusu. Do Polusu. Už točíš? Ty oči pláčou dál.